otázka. Ako hodnotíte ako akcie, ako VIP klub a teda špeciálne ten dnešný? Ja myslím, že VIP klub Slovenka je naozaj jedinečná príležitosť pre ženy, ktoré sú úspešné, ktorí majú radi život a ktorí robia to, čo naozaj im robí veľkú radosť. Toto je priestor, kde sa môžeme porozprávať, kde je atmosféra veľmi uvoľnená, neformálna, kde naozaj naše hlavy, taká ako moja, musí oddychnúť z tej neuveriteľnej práce, ktorú robíme, a je to senzačný spôsob relaxu. Vy osobne ste sem prišli s jednou takou veľkou výzvou, ktorá naozaj má aj taký praktický dopad. Mohli by ste ju zopakovať? Ja stále to vyzývam, nielen tu vo VIP Slovenka, ale všade, kde prídem, vo všetkých médiách, na všetkých akciách, kde som, nabadám slovenské obyvateľstvo, aby jedlo slovenské potraviny, pretože sú zdravé, že sú kvalitné a že sú čerstvé. Vieme konkurovať v potravinách a ich kvalite všetkým ostatným, ktoré sa tu dovážajú. Podporíme tým nielen naše potraviny, naše zdravie, ale podporíme tým slovenského farmára a slovenský vidiek a našu krásnu krajinu. Tento VIP klub sa koná v takej zvláštnej atmosfére slávnostnej na Valentína. Aký je váš vzťah k Valentínovi? Ja neviem, ja vždy tuším, že ten manžel mi niečo donesie, ale je to vždy príjemné. On mi nosí aj kvety mimo Valentína, ale ten Valentín má to svoje čaro, takže doma si dáme pohár vína a naozaj na stole kytica zvyčajne ruží. Pohár slovenského vína. Samozrejme, slovenské víno je top produkt, ktorý my máme. Slovenské víno chválim všade. Je to jedna z najlepších komodít, ktoré naozaj v poľnohospodárstve vieme propagovať a ktorú nám, mne osobne a možno, že aj všetkým Slovákom robí veľkú radosť.